OK. Tuto sme boli až tam hore. No úplne. Úplne tam hore. Schodisko, ako môžete vidieť, ja sa ešte trochu približím. Mám to úplne takto. A skúsim vám ukázať, aké je to schodisko. Chcel som to natočiť, ako ideme hore. Ale to sú takéto schody reálne. Reálne. A pozrite. Dojdete takto jedným smerom. To sa neposúvate ani hore, ale no dole, hore aj dole sa posúvate ako. Má to 3 poschodia. A takto to vypadá, no. Ako je to tu, toho blata ako, neviem čoho. Skúsim to ešte takto zvýšiť najviac. Taďa sme išli po tom snehu. Môžete vidieť. Potom blate ako tu je hneď vedľa mňa hlad. Ale tam hore extrémne fúka. Ako slnečko tu máme. Môžeme sa pozrieť, kto tu zhotovil. Ale to už je... tak už to nie je vidieť. Nevadí. Ale ja vám to môžem prečítať. Hotovila firma Jozef Poništ, pomôčka VD, projekt Lubomír Bečka, Bojná. Potom to je toto. Zase ísť tam hore. Ako ono sa to vôbec neposúva. Ani hore, ani dole. A takéto tam tu máme. A šli sme cez celú túto rolu. Cez celú. Tuto ešte máme nejaké takéto obrázky. To môžeme pozrieť. Vám to tam asi nie je moc vidieť, lebo to svieti slnko. Slovenský raj. Babia hora. Pod milým rozsudcom. A takto to vypadalo, keď sa to postavilo. A toto všetko. Tu máte napríklad zápal slnka. A toto tu bolo. Asi. Neviem vám povedať. Ale ako za to, že tu ešte máme, takto vám to tu trochu rýchlo prejdem, vidíte po čom chodím. A to napríklad ľad. Vám to ešte takto prejdem, tuto je blízko, nejde to moc zvyšiť, niečo takéto, nejaké výrobáreň. A je tu už len toto, to je nejak ohraničené. Tuto máme tieň toho. A tuto to stojí. Svieti tu slnko, takže neviem, či to budete vidieť. Chcem to trochu zakryť. A to je asi všetko z dnešného videa. A ešte sa tu má... Vidíte, po čom chodíme? Po blate ďalej. Takéto chatky napríklad. Teraz sa niečoho najeme. Ale sú to takéto, nie že chatky, ale takéto posedenie. Sa dalo povedať. Tak, toto je asi na dneska všetko. A dajte like, odber a čaute.